Ráno pršalo. Rozhodli sme sa, že sa pôjdeme kúpať. Pobalili sme si veci a išli sme na raňajky. Po raňajkách sme sa už dali na cestu k bazénu. Tí, ktorí sa nekúpali, hrali golf. Po 1 hodine sa vystriedali deti do 9 rokov s deťmi 10 rokov a vyššie. Keď sme sa vrátili, vybavili sme si veci a išli sme na obed. Na obed bola kurácia polievka. Po obede sme mali odpočinok. Neskôr sme sa rozdelili do družstiev a robili sme rôzne pomazánky. Modelky nacvičovali svoj program. Keď sa prezliekli, išli sme na večeru a potom na disko. Na záver naše malé prekvapenie, kúzelnícka show. Poprosím, totálne ticho. Modrá. Modrá. A tam teda bola vykotá. Modrá. Žltá, žltá. Sadnice.